Barák, pivnica pod vodu. Plynový kotel, všetko je pod vodu. Na záhrade to vypadalo katastrofálne, to bolo všetko zaplavené. Tu boli potoky vody z jednej strany, z druhej strany, všetko pod vodou. Pamätám si, v 97. roku, myslím, bola veľká voda, ale táto bola väčšia. Tá voda stiekla v podstate po intenzívnych dažďoch z Javorínskych vrchov a z okolitých našich častí Bielých Karpát. Určite sú škody na majetku, aj čo sa týka nášho obecného miestnej komunikácie, zaplavené. Tie oblasti sú momentálne Nová Bošaca a okolie, Zemianske Podhradie, plus potom je to okolie Moravského Lieskového, potom je to okolie obce Vrbovec a potom máme oblasť obci Brestovec. Momentálne zasahuje na týchto udalostiach cez 100 členov dobrovoľníckych zborov obcí a cez 30 príslušníkov hasičského záchranného zboru.